Už zhasly světla. Reflektorou v aréně vládne tma. Krvavé rany od despotou na těle národ má. Skončili bajky o hrdinoch, nikto už nemá sily očistiť ľudstvo od démonov, zoprieť sa krutej tyranii. Okovie reťazí spojili mysle, oceľové lana zodierajú city a skaza v srdciach pomaly hnie. Ľudia sú hladní, šakali síty z potrónu skazy. Vyteká krv a krutý vládca v ruke zviera svet po množstve zradných. Dohoda zmluv, už čistej pravdy nikde niet. Gladiátor čas zaháňa sa mečom. Svedomie ľudí je hrôzou hrbaté a hlavy padajú na skrvavený piesok. Už veky ťahá sa to temné prekliatie. Sú matky bez detí, rodiny bez otcov. Bohatý, chudobný, chudobný, bohatý a ľudia bezcitní so znakmi otrokov a mŕtve duše priveľa nelásky. Zloby a nelásky. Tlmené svetlá reflektorov už ticho chladnú, decentne zhasli a vzduch sa plní pachom hrobov. Z ľudí sa stali bezmocní klauni a svet je cirkus, nemé divadlo. Je to len hra, čo nemá pravidlá, ostnatý drvot a krivé zrkadlo. Veď ľudská dôstojnosť je dávno zabitá, neverní veriaci hovoria mlčaním o večnej pravde, čo stále bde, o mocnej láske, čo slabých ochráni, o vode života, čo hasí smet. Je ticho pred búrkou a hviezdy spia, no k ním sa obracia zvrátený ľud. Prázdny svet skarát pomaly upadá, zaslepený dav, tisícky pút, lev trhá obeď. Bláznivá hra, krvavé orgie a túžba po hriechu, krajinou šíri sa duchovná tma, čo siaha ľuďom na cida, na miechu. Nabité zbrane, súkromná vojna, strach vieru zabíja a tlmí nádej a všetky cnosti zhoreli do tla. Je doba, kde čest vzdáva sa zrade, klamstvu a zrade. Zhasnuté svetlá v aréne, zdá sa, že už nič nemá zmysel. Len ľudské srdcia sú hrôzou zatmené, skrývajú v sebe povahu príšer. Súboj sa skončil, mnohí si nevšimli, že zvíťazil ten, čo prišiel s láskou. Veď ľudia veriac v poverí nezmysly, žijú vlastnou duchovnou samovraždou. Počiatok všetkého a koniec diania prišiel už dávno na túto zem a hriechy na kríži odniesol za nás. Nie je to zdanie, nie je to sen. Ježiš je víťaz, je kráľom na veky. Nie je diabol had, čo škrtí svet. Tak sa ho spýtaj a on sám povie ti, že inej cesty ku cieľu niet. Vo svete vládne tma a jazyk diletantov, konzumné vedomie a cesty bez cieľa a živé mŕtvoly sú sústom pre hrobárov. Sami sa popravia, sami sa odstrelia, veď nemá zmysel ich hlúpe konanie oproti večnosti, čo isto príde. Keď nechcú Krista, tak nesúc prekliatie, na veky skončia mučení v síre, v ohni a v síre.